No. Ja už som priznal to, čo oni boja. Čoho sa oni boja? Videa sa boja, Barnek. Manga. Ja viem, čo robí Vera. A teraz im treba začať, lebo teraz ide. Videla si, čo robia s tými cudzincami? No teraz zapnúť. Máš? Mám. Dobrý deň, prajem, tu je Makara pri telefóne, ne? Prosím vás, ja som vám pred chvíľkou hlásil o tom zdržiavaní sa neznámych ľudí pod našimi oknami. Ja by som sa vám chcel ospravedlniť veľmi a vysvetliť, prečo som neodpovedal potom na to, keď mi spätne volá blokované. Pretože z praxi viem, že môže mi hocikto iný zavolať a tváriť sa, že je polícia, preto ja, prepáčte mi, ale nebudem na spätný telefonát, teraz mám istotu, že hovorím s vami, ale na spätný telefonát zblokovaný nebudem odpovedať. Takže berte to ako právnu vec a nie ako neúctu voči polícii. Bola tu hliadka, ja si to nahrám náš rozhovor, bola tu hliadka, na tretí krát mi neidentifikovala osoby, ktoré boli dole, odvolávala sa na to, že mám dať písomnú žiadosť. Ja som nenašiel v paragrafe nejakú písomnú žiadosť, dôvod, ja som paragraf 63 našiel, po mojom preverení totožnosti je povinný mne overiť totožnosť osoby, ktorú ja označím. Oni to neurobili, zobrali tie 3 osoby, od nich dáta, vraj si mám písať písomnú žiadosť na políciu. Má to takéto úskalia. Ja mám nahrávku, kde jeden z tých osôb mi povedal, že som blázon. Mne dojde zoznam 3 osôb. Ako ja budem vedieť, ktorá osoba je ktorá? Meno. Čiže to má samé úskalia, to sú samé prieťahy a navyše ja som neoznámil to, že konkrétne títo 3 ľudia, ja som oznámil, že už 4. deň sa dole menia auta, menia sa psi, menia sa posádky, ktoré mi tvrdia, že sú z nejakej firmy. Nechcú mi povedať jej meno. Tá firma není označená 24 hodín a denne. to trvá 24 hodín denne. Boli sme obvinení z toho, že prečo sme nevolali skôr. No, rúpli nám nervy až po 4 dňoch. Moja manželka nemohla spať celú noc, pretože za podobnej situácii po takomto rozhovore nočnom na ulici vtrhli ku mne 2 cudzie osoby, ktoré sa tvárili, že sú policajti. Uniesli ma, nechali ma na námestí poloholého. A ja som to potom bol oznámiť na polícii na Peleho, ale dodnes sa v tej veci nič neurobilo. Takže ja mám vážnu obavu o život. Preto som dal a chcel som vedieť mena tých ľudí, aby som vedel pátrať po ich majiteľoch, kto s nimi má, prečo tu sú, čo tu robia. Takže to je na vysvetlenie. Jasne, tomu rozumiem, jo, ale neviem, ako jestli máte jakoby nejaký nárok na totožnosť nejakých lidí. Mám, ja som si dal vytlačiť, ukáž. Ja som si dal vytlačiť paragraf 63 o policajnom zbore, kde sa uvádza na základe iné osoby, ktorá má na zistení totožnosti právny zájem, jakož i osoby, ktorá po prokázaní totožnosti policistu... No a ten mám, lebo on je pred mojím domom, už 4. deň sa tam striedajú auta. Tak musíte oficiálne podať nejaké oznámení, jo? Oficiálne na oddelení policie. Ale ja nemôžem... Neviem, ja myslím, že paragraf 63 tam nie je nikde napísané, že mám dať písomnú žiadosť. Keby tam bolo uvedené, ja som požiadal políciu, nech mi uvedie paragraf. Musíte mať na to právny zájem. A právny záujem mám, lebo mám obavu a proste to už je... To není právny zájem. A čo je právny záujem, prosím vás? Právny zájem musíte mať třeba podaný oznámení oficiálne, jo? Sepsaný proste. Tak to bolo, tak potom poprosím, nech príde naspäť hliadka, ja vytlačím, ja som... Kdokoliv na ulici řekl policistovi, řekněte mi totožnost osoby, která stojí vedle mě, nechápu důvod, jako proč... Zdá sa mi to veľmi logicky, to sa deje napríklad pri revizorovi, ktorý nemá oprávnenie overovať a v zmysle odvolania na tento paragraf zistí polícia totožnosť osoby revizora pri plnení jeho pracovnej povinnosti, napríklad. Mám na to právo, presne na to paragraf 63 je, keď som niekde v hospode, ma niekto urazí, aby sa urýchlili vec, on vie moju totožnosť, ja viem jeho totožnosť. Tak to skutečne není, jo. Mne by sa taky nelíbilo, kdyby niekto přišel a řekl policistovi, že chce moji totožnosť. Ako nevidím dôvod, aby niekto dával moju totožnosť niekomu, proste kto si o to požiada. Ja budem rád, keď policajtky mi neboli stave dať predpis, na základe čoho nemám právo. Nikde v tom paragrafe nie je napísané písomne, ale ja som si chcel... Áno, ja nemám problém so svojou... Ja nemám problém. Áno, keď sedím niekde a niekto ma obviní z niečoho, ja proste... Nie, neexistuje. No, prosím vás, nebudeme, áno, presne.
Som v tísni, lebo sa obávame o život, lebo po jednom takomto rozhovori pred mesiacom takýchto podobných ľudí som bol prepadnutý v byte, bol som unesený, nechali ma poloholého na námestí v lete a bol som potom podať trestné oznámenie, do dneska sa nič v tej veci nerobí na Deviciach. Nechali ma na ulici neošetreného a ja neviem, či to vôbec boli policajti. No. A mám podané, aj teraz som, lebo to bolo 20, kedy ma prepadli? To bolo 6. A 2 mesiace. Aha, 2 mesiace, ja som myslel, že tam je 30 dní. No dobré, ale to nevadí z toho, ani nás nepredvolali, ani sa v tej veci ďalej nekoná a pokračujú tieto činnosti pod oknami. 2 mesiace asi. Moja manželka ma poprosila ráno zavolať, lebo nespala celú noc a bojí sa, ma obaví o svoj život, že sa to zopakuje. Áno. Potreboval sa, nebolo mi dané, ja som chcel žiadať tých ľudí, ale nebola mi poskytnutá, ale je o tom urobený záznam. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dovidenia.